Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa vývoju hier, úžasnom prostredí hry. Cool Combat! Na vývoj hier používame jazyk Python. Ukážeme si level s menom Daj a ber. Dávej ber, dávej co máš, co môžeš, dávej ber. Třeba sa slíbni skúže, dávej ber. Ohnivé pasce a elixíry sa postarajú o výbušnú hru. Základná syntax. Vyhraj, vytvor aspoň dva elixíry. Ohnivé pasce sa vytvárajú pomocou argumentu Firetrap a malé elixíry pomocou argumentu Potion Small. Takže na riadku 4 si vytvoríme samuraja, pridáme cieľ hry, ktorým je prežiť. Máme ísť na tieto 3 značky X. Na každej tej značke, ako vidíme, sa nachádza ohnivá pasca. Máme 3 ohnivé pasce, tak si pridáme 3 elixíry, aby sa náš hrdina mohol vyliečiť. Pridáme ich niekde do stredu, 30, alebo blízko tých ohnivých pasí. Dúfam, že nevybuchnú aj elixíry, 55, 35. To je prvý elixír. A pridáme ďalšie dva. Potom pridáme sem 40, 27, stĺpec 40, riadok 27 a posledný elixír dáme niekde sem 24, 50. Otestujeme level. Prvá ohnivá pasca. Ideme sa vyliečiť. Výbuch číslo 2. Liečenie číslo 2. Výbuch číslo 3. A liečenie. Po tom každom výbuchu treba ešte na to X-ko prísť, aby sme splnili cieľ, pretože výbuch nás odhadzoval. Končím tento level, kde sme sa naučili umiestňovať na hraciu plochu malé elixíry.